Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, vitajte na spoločnom tlačovom briefingu Združenia miest a obcí Slovenska a Slovenského plynárenského naftového zväzu k problematike energie v samospráve a novej smernici Európskej únie o energetickej hospodárnosti budov. Vítam našich ctených hostí, pána prezidenta Slovenského plynárenského naftového zväzu, pána Rastislava Ňukoviča a člena prezídia Slovenského plynárenského naftového zväzu, pána Martina Holého. A odovzdávam slovo predsedovi Združenia miest a obcí Slovenska, pánovi Jozefovi Božikovi. Nech sa páči, pán prezident. Vážený pán prezident, vážený pán viceprezident, ctené dámy, vážení páni, poradne sa vám poďakovať za to, že ste prijali pozvanie na dnešnú tlačovú besedu, ktorá sa koná po ukončení spoločného rokovania Združenia miest a obcí Slovenska a Slovenského plynárenského naftového zväzu, ktorý je partner našej organizácie, s ktorým už dlhodobo sme rokovali aj v minulosti, znamená minulý rok o tom, akým spôsobom zabezpečiť pripravenosť energetickej efektívnosti, znižovania najmä teda energetickej náročnosti a zároveň dekarbonizácie, ktorá je dnes absolútnym headlinom v každom jednom členskom štáte Európskej únie, dokonca aj po tom, čo teraz uzneli slova v médiách, ktoré trošku znepokojili verejnosť, ale práve Slovenský plynárenský a naftový zväz včera ozrejmil tú situáciu, ktorá sa týka zákazu vykurovania plynom, pokiaľ ide aj o rodinné domy, ale zároveň aj verejné budovy v obciach a mestách Slovenskej republiky. Táto téma je pre občanov a pre mesta a obci mimoriadne citlivá, mimoriadne dôležitá a my sme veľmi radi, že Združenie miest a obcí Slovenska je partnerom Slovenského plynárenského naftového zväzu v USB na aktivity, ktoré smerujú k tomu, aby sme s dekarbonizáciou začali veľmi účinne už teraz práve tým, že moderné technológie, ktoré sú na trhu, sú zvýhodňované a sú ponúkané občanom a sú ponúkané mestám a obciám práve preto, aby v čase vysokých cien energií a vysokých cien plynu došlo k tomu, že staré technológie budú alternované novými, čím sa výrazne zníži spotreba, ale zvýši sa dekarbonizácia, to znamená, budeme znižovať uhlíkovú stopu a prinášať zelené technológie, ktoré už v roku 2024 budú dostupné každej jednej domácnosti, každému jednému mestu a každej jednej obci. Aktivity, s ktorými Slovenský plynárenský a naftový zväz prichádza, boli komunikované v rámci Slovenskej republiky, sú viac menej všeobecne známe, ale je pravdou, že chceme dynamizovať využitie týchto aktivít práve preto, aby sme dokázali čo najúčinnejšie pomôcť našim členom, to znamená mestám a obciám Slovenskej republiky práve v čase, kedy bojujeme o každé jedno euro, a to nadväznosti na obrovské výpadky v podielových daniach, ktoré každoročne znamenajú chýbajúcich minimálne 3,4 miliardy eur, zatiaľ pre tento rok kompenzovaných len čiastkou 236 miliónov výnosu daní z príjmov právnických osôb. Aj z tohto titulu vnímame spoločnú aktivitu naftového a plynárenského zväzu a z MOSu ako aktivitu, ktorá môže zásadným spôsobom pomôcť mestám a obciam na Slovensku. Poprvé v tom, aby sme dokázali byť efektívni z hľadiska vynakladania verejných zdrojov do systému energetiky a zároveň boli dostatočne proekologickí s perspektívou vnímania reality platných dokumentov, respektíve smerníc, ktoré budú platné v rámci Európskej únie pre všetky štáty Európskej únie v roku 2030, respektíve 2040. Tu chcem zdôrazniť, že aj to, čo budú hovoriť moji kolegovia, pán prezident a pán viceprezident predmetného zväzu, tak sú to aktivity, ktoré aktuálne prebiehajú a z MOS sa do nich padá práve preto, aby v území Slovenskej republiky sme dokázali ešte viac dynamizovať tieto prvky, ktoré pomôžu jednak zvýšiť ekológiu a pomôžu znížiť spotrebu. V tomto prípade predovšetkým plynu. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi predsedovi z MOSu. Poprosím o slovo pána prezidenta Slovenského plynárenského naftového zväzu, Rastislava Ňukoviča. Ďakujem. Dobrý deň, dámy a páni. Oceňujeme, že sme sa dohodli so Združením miest a obcí Slovenska na rozšírení našej doterajšej spolupráce a sme radi, že zdieľajú náš pohľad na dekarbonizáciu a to aj s využitím moderných plynových riešení. Táto spolupráca nadväzuje na memorandum o spolupráce, ktorú sme podpísali ešte v roku 2021, ktorá sa týkala plynovej mobility. Slovensko je druhou najplynofikovanejšou krajinou v Európskej únii. 77% územia a 94% obyvateľov má prístup k zemnému plynu.
A zároveň toto pokrytie sa kryje s rozložením samospráv, ktoré sú členmi Združenia miest a obcí Slovenska. Takže táto spolupráca, respektíve toto rozšírenie spolupráce vnímame ako logickú synergiu. Ako už bolo povedané, predmetom má byť spolupráca v oblasti hľadaní energetických úspor, obstarávania energií a hľadaní efektívnych riešení pre vypurovanie. Veríme, že táto spolupráca bude prospešná nielen pre naše dva zväzy, ale hlavne pre obyvateľov miesta obcí Slovenska. Ďakujem. Ďakujem pánovi prezidentovi Slovenského naftového plynárenského zväzu a poprosím o slovo člena prezidia Slovenského plynárenského zväzu, pána Martina Holeného. Ďakujem veľmi, veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni. Ja som veľmi rád, že ZMOS ako organizácia sa stotožňuje s prístupom k dekarbonizácii a hľadaní riešení prostredníctvom moderných plynových technológií, ktoré sú cenovo dostupné a ktoré sú efektívne. Myslím, že je to veľmi aktuálne práve v období vysokých cien energie a práve v období, kedy potrebujeme redukovať emisie, zároveň keď sú verejné rozpočty vyčerpané. Som veľmi rád, že ZMOS sa stáva komunikačným partnerom projektu Môj nový kotol, v rámci ktorého SPP Distribúcia ponúka zľavu na nákup moderného plynového kondenzačného kotla a že teda ZMOS rozoznáva ten celospoločenský prínos tohto projektu. Je to predovšetkým v dvoch rovinách. Jedna je rovina je ekonomická, teda snaha pomôcť občanom, domácnostiam pri znižovaní nákladov na energie. Je to práve preto, že vďaka tomuto zľavnenému nákupu kotla môžu domácnosti zarobiť dvakrát, alebo usporiť dvakrát, raz pri zľavnenom nákupe kotla, druhýkrát pri realizácii úspor zo spotrebovaných energií, ktoré práve tento nový moderný plynový kotol ponúka. Vďaka tomu, že tieto moderné technológie využívajú aj teplo odpadové teplo, tak tým pádom sú schopné ušetriť až 23% na plyne, teda na energiách, čo sa prejaví na účtoch, na poklese účtov pre domácnosti, ktoré si tú technológiu zvolia, ale zároveň ten prínos je aj environmentálny. S menšou spotrebou plynu dôjde aj k nižším emisiám, to znamená, že tento projekt má aj pozitívny vplyv na životné prostredie a je v súlade s tým, čo sa snažíme, a to znižovať emisie skleníkových plynov na Slovensku. Ďakujem pekne. Ďakujem pánu Martinovi Holému. Pán predseda. Takže, páni a dámy, teraz je priestor na vaše otázky. Nech sa páči. Pokiaľ nemáte otázky, bude tu ešte priestor na individuálne zodpovedanie prípadných otázok. Ja ďakujem pánovi predsedovi a našim partnerom a hosťom zo Slovenského naftového plynárenského priemyslu za účasť a vám prajeme pekný deň. Ďakujeme za účasť. Dovidenia. Ďakujem.